ľudia, a keď vidíte toto znamená meno, tak asi viete, o čo bude. Lebo zase sa budeme baviť o zase 10 minút lebo budú zase 8 mesiacov nevydá video. Takže bolo normálne, kedysi bolo normálne, že 7 mesiacov nevydá video bolo, ale teraz zase nič nevieme a 8 mesiacov nevyšlo zase video. Čo sa stalo? Ja vôbec neviem. Máme zase dve možnosti. Jedna možnosť, a to je zase makať na nejakú videu, nejakú zase keby trvať hodinu na pozetie a proste takéto veci, čo strašne trvá dlho. Napríklad v Death Note tak bolo, to 7 mesiacov, to si pamätá, to mu tiež to tak podobne 5-4 mesiacov a toto mu trvalo tiež to veľa mesiacov. A hlavne, to je hlavná otázka. Ako vieme, však už Big vydal reakciu, kde Smith K, potom čo vydal K, a potom po tej reakcii vydal K video. Proste video. Neviem, proste asi zase vydal nejaký film, neviem. To video proste, jo. Máme to jeho Instagram, všetko, blablabla. No, proste Kane nám zmizol. Nevieme kedy vydá video, Toto video je vlastne. Proste berte to, že máte video na pondelok, proste ďakujem, dajte odber a čau.